Staromestské slávnosti. To je najväčšie kultúrno-zábavné podujatie nielen v Žiline, ale aj na severnom Slovensku. Aj tento rok sa slávnosti začínajú príhovorom primátora Žiliny a odovzdaním kľúča od mesta umelcom. Tí vás budú v nasledujúcich 3 dňoch nepretržite zabávať. Uvidíte aj tradičné trhy ľudových a umeleckých remesiel. Do taktu budú hrať skupiny ako IMT Smile, Činasky, Olympic, Gladiátor, Peter Lipa Band a mnoho iných. Tak príďte aj vy zažiť neopakovateľnú atmosféru 17. ročníka staromestských slávností 2. až 4. júna 2011 v Žiline.